po šoferu. Jasne, však musíš trénovať tak. Nie, žiadne také. Nie som ochotná. Neklaď odpor. Neklaď odpor. Proč to nedal dál ty, tady tohle? Mně to dál lítá lepší jak blízko. Bardzo dobre si predstavuješ do budúcna. Rozumieš? Auto, ale No, vidíš, aj Má také vodičko. kosti som všetko. Ale toto je, bo som skúsal dať, nevidno, hej? Ale toto červené je super, že... No, vidíš. No, za chvíľu jeden vo prachy, kamaráde. Za chvíľu jeden vo prachy. Takže dobre, to je rozdiel. No, koľkokrát si tam trafil? Čo sa ti zdá byť jednoduché? Som skúšal na diaľku, to je pre... Na diaľku Však to nevadí, ale tam musíš vedieť aj na blízko. Však to práve neviem. Ryby? Mať takto. Priprav mu nástroj, nie? Takto prstom si chytneš, hej? Tak si držíš. Takto. A jak hodíš, tak to pustíš len teda. Ale musíš si rovnako vždycky tú vzdálenosť urobiť. A ne, že chytneš to tu druhý tam. Minus elektrární. Tak. A teraz už môžem hodiť, hej? Nie, musíš to prekúpiť. Ty sa sám jako? Čo? Strážca ohňa srdca. Áno. To všetko natáča. A teraz jeho vytrvalo. Počúvaj, koľko hodín denne natáčaš? Aj vo večerných a nočných hodinách natáčaš? Áno. Do teku machinári, tak sme mať aspoň kupovali. To bude na YouTube zítra. Vážne? No jo. Možno si vezme trovicu. Počítačový maniak. Ale dobrý tí ľudia. Jaké príbej. Stačilo, tempe stačil. Tempe stačil, človeče. A to je divoké, rozumieš, to je divoké. Trafila záchod. Také sa bavte, počuť. Teraz Verku Do Buriny. si lahneme na deku, namastíme si bambusy a to krúžku nám bude házať na Že ktorého si vybere? Dále, počúvaj, to nevadí, že... Počúvaj, to nevadí, že to že môže zamotať. Počkajte. Ne. To nemusí ťahať tak, to môže aj, rozumieš? Pak si ho na kraji, jak na žedli, vieš, to zvedno, že žvedli kreví. Nem dobre. Rozmýšľam, že toto Karčímu hovoril za ten vtip, že si dajú vybere druhu. Aj na kytare, že si k tomu hodí. Takže máš všetko čierne, žierka, tak no. Poslední cowboy, To vrátime do neho uliať, tak. čo zarazil neviem. Snad jsem si zmínil čísla vlákny, co odjížděli do mých snů, do presných čest a do bodláku, z mých oblíbených románů, kde svou čísla vlakny. Tohle je jiný údolí. Holí meso. Tak přijíždí poslední cowboy, sombrero máčkuje do čela, smácená herka líně kráč, Pero, jako mi ho dále nechtěla. Terku zazri na tomto. Tak přijíždí poslední cowboy a nás vráží do lidí. Tak přijíždí poslední cowboy. Ty si dobrú košelu zobral na grilovačku. Hej. Motocích trávě a oznamy, co lidi umějí ze zloby dát. A víš, holky těší to mají. A víš, holky těší to mají. A víš, holky těší to mají.